však vidíš, že ide za ním. On povedal, že nás povedie? Ne, to nepovedal. No ale však vidí, keby tak ma stopne hádam. To ide... Poď to dobehne a nech sa rozpýta. No tak neviem. Tam by som išiel, no potom sa vráťa a tak ďalej. Tam sa ide dostať. Konec. Taký jarok, čo ne? Tam lávka. Ale cesta doprava není. Á, vodný tok. Hamba. Čo to začína byť taký pieskový dešť, hej? Ale... Tak na loď. Nevidíte sa. Čakaj. Pivo. Tak prihľadu bol. Ale to je nejaký... Všetne kamiony celé. To ani vidieť tie jamy. Zapradané prakom mesačne. Áno, máš. Konec fototermínu. Koniec fototermínu. Ale ideme, môžeme, hej? Díky za krásne zábery. Môžeme ísť. Čo? Dobre. Tak je to už také dobré. Nič sa nestalo. Dobre, dobre.